Som z Liptovského Mikuláša, volám sa Milan Matejka. V roku 2023 som mal bolesti pri močení. Odobrali mi vzorku prostaty a zistili zhubná rakovina prostaty. Bol som na magnetickej rezonancie, potvrdili rakovinu nukleárnej medicíny, tam na kostiach zistili metastázy, na CT-čku začali problémy s obličkami, začal som mať bolesti, začali mi dávať silné lieky a doporučili mi na onkológiu v krvi. V krvi som mal 70,8 PSA. Som odmietol, že verím za uzdravenie a napísal mi to do karty. Povedal som doktorovi, že som zdravý. Odobral mi krv a výsledok 2,8 PSA. Vďaka pánovi Ježišovi som bol uzdravený z zhubnej rakoviny prostaty. Ďakujem pánu Ježišovi za toto všetko.